Adventom sme začali novú rubriku venovanú modlitbe. V minulom vysielaní sme sa venovali definícii modlitba je prosba o všetko, čo potrebujeme. Pozastavili sme sa nad otázkami, čo je v skutočnosti prosba, za čo všetko sa môžeme a máme modliť a aké sú naše skutočné potreby. Dnes by sme sa chceli venovať definícii, ktorá má iný charakter. Modlitba ako cesta. V mnohých bodoch nám modlitba môže pripomínať cestu 3 kráľov do Betléma, slávnosť zjavenia Pána, ktorú sme práve včera slávili. Môžeme si všimnúť dynamiku modlitby, ktorá má istý začiatok, priebeh a završenie, podobne ako to bolo s cestou mudrcov do Betléma. Začiatok cesty. Každý začiatok cesty si vyžaduje zanechanie akejsi komfortnej zóny zaužívaných návykov a obmedziť sa len na malé množstvo vecí, ktoré si môžeme so sebou zobrať. A toto je niečo, čo charakterizuje nie len cestu múdrcov do Betléma, ale i našu cestu za Ježišom prostredníctvom modlitby. Niekam ísť znamená súčasne opustiť pohodlie domácich stereotypov. Psychológia hovorí o istej komfortnej zóne, ktoré sa človek cíti bezpečne a nerád ju opúšťa. Komfortná zóna však neraz udržuje i pocit falošnej spokojnosti. Pri modlitbe je to podobne. I tu treba získať návyky, opustiť komfortnú zónu minulých návykov a osvojiť si nové. Človek by si mal na začiatku stabilizovať miesto a čas, kde a kedy sa bude pravidelne modliť. Toto je niečo, čo k začiatku modlitbového života zaiste patrí. Na cestu si zvyčajne nemôžeme vziať veľa vecí, musíme teda selektovať a niektorých vecí sa zriecť. Tak ako letecké spoločnosti umožňujú maximálnu povolenú hmotnosť batožiny, ktorú si cestujúci môže vziať do lietadla, podobne je to i v duchovnej oblasti. Blahoslavený Ján Solitárius, ktorý žil v Sýrii na začiatku 6. storočia, rozlišuje 3 stupne opustenia alebo odstupu, ktoré by na začiatku cesty prehlbeného modlitbového života nemali chýbať. Prvý je odstup od materiálnych vecí a od prílišnej naviazanosti na ne. Tu môžeme aplikovať známu zásadu duševnej hygieny. Táto zásada hovorí, že veci, ktoré nepoužívame viac ako 1 rok, v skutočnosti nepotrebujeme. Tieto veci nám zbytočne zavadzajú a oberajú nás o čas, ktorý môžeme venovať ľuďom a predovšetkým Bohu. Druhý je odstup od vášni a zlých návykov. Tento odstup je ďalšou dôležitou zložkou modlitby, pretože srdce plné vášne a zlých návykov nikdy nebude schopné zachytiť duchovné podnety, cez ktoré k nám Boh hovorí. Tretí je odstup od svojich predstav o modlitbe. Pri modlitbe náš duch stúpa nielen silou našich schopností, ale samotný Boh vstupuje do nášho úsilia o lepšiu modlitbu a pomáha nám. Ľudia, ktorí nedokážu aspoň čiastočne realizovať tieto 3 odstupy, nedokážu sa pohnúť smerom, ktorý vedie k stretnutiu s Pánom prostredníctvom modlitby. Priebeh cesty. Videli sme jeho hviezdu na východe. Po prečítaní Matúšovho evanjelia, ktoré nám hovorí o tejto udalosti, človek môže mať dojem, že cesta mudrcov bola pomerne jednoduchá, veď mali akési GPS v podobe hviezdy, ktorá ich viedla. Nie je tomu celkom tak. V gréckom texte sa používa výraz Anatole, čo môže znamenať nie východ ako zemepisnú stranu, ale ako vychádzanie, zjavenie sa hviezdy. Hviezda sa objavila iba na začiatku ich cesty a potom zmizla. Znova sa objavila až na konci, keď už cestovali z Jeruzalema do Betléma. Vtedy, keď ju už veľmi nepotrebovali, nakoľko presné inštrukcie, ako sa dostať do Betléma, dostali v Jeruzaleme od kňazov a zákonníkov ľudu. A toto je obraz všetkých tých, ktorí sa odhodlajú k obnove duchovného života prostredníctvom modlitby. Na začiatku sa cesta zdá jednoduchá, dobre označená, avšak po istom čase sa na tejto ceste môžu stratiť. Pravidelné modlitby v tichosti pred Pánom sa im začnú zdať neznesiteľne dlhé a prázdne. Niektorí autori hovoria o strate vízie a kreativity, ktoré máme živiť celý život. Vízia je ako sen, ktorý snívame s otvorenými očami, za čím túžime a o čo prosíme. Vekom i okolnostiami sa môže zmeniť, modifikovať, niekedy musí prejsť boľavou očistou, ale nikdy z nášho života nesmie zmiznúť. Ak zmizne, postupne začneme strácať víziu nášho kresťanského povolania.
Nedávno nám rektor školy poslal link na krátky dokument o našom bývalom študentovi, ktorý sa po ukončení štúdia z histórie vrátil na Ukrajinu. Dokument bol nakrútený v rehabilitačnom centre, kde sa Oleg učil používať protézu ľavej ruky a nohy. Vojna zmenila jeho životnú víziu natoľko, že si už nikdy nezahrá futbal a histórii sa bude môcť venovať len v miere, v akej mu to zdravotný stav dovolí. Mal som však z neho dojem, že i keď vízia jeho života prešla boľavou premenou, nestratila sa. Jeho duchovný život a modlitba narástla do oveľa väčších rozmerov. Završenie cesty. Mudrci neboli duchovné autority, boli to skôr astronómovia, vedci a bádatelia. Hľadali budúceho židovského kráľa a keď ho našli, vzdali mu úctu. Múdrci prišli do Jeruzalema, pretože mali poznanie. Ich poznatky im pomohli čítať znamenia časov. Avšak o Betléme sa dozvedeli z písma, ktoré citovali veľkňazi a zákonníci ľudu. Posledný krok môže urobiť len viera. Iba Božie slovo môže ukázať na presné miesto, kde sa Ježiš narodil. Je veľa vysoko vzdelaných ľudí, právnikov, lekárov, ktorí sa svojim vzdelaním môžu približiť k Bohu, ale stretnúť sa s ním osobne možno len prostredníctvom Božieho slova, v modlitbe a adorácii. Toto nie je poznávanie rozumom a intelektom, ale poznávanie srdcom, vierou a predovšetkým vytrvalou modlitbou. Milí priatelia, nech nám začiatok roka i včerajšia slávnosť zjavenia Pána pomôžu k tomu, aby sme vykročili na cestu, ktorá vedie k stretnutiu so živým Ježišom prostredníctvom modlitby.